Vážení diváci, v tomto týždni a v nasledujúcich týždňoch sa v relácii Vyblednuté časom budeme venovať žarnovickému školstvu. Aby to bolo spravodlivé, nezavítame len medzi stredoškolákov, ale aj medzi školákov a predstavíme vám tiež predškolákov. Opäť je tu čas maturít. A vy iste tušíte, že podnikneme filmovú exkurziu do niekdajšieho stredného odborného učilišťa Drevárskeho. Konkrétne to bude pred koncom školského roka 1995-96. Pozornejší diváci si možno spomenú, že záznam z praktických maturitných skúšok na učilišti v roku 1996 sme už pred rokom vysielali. Ubezpečujem vás však, že sa nebude jednať o žiadnu reprízu. Filmové zábery pripravené do dnešného vysielania, pochádzajúce z apríla a júna 1996, budú mať dnes svoju premiéru. Stredného odborného učilišťa Drevárskeho v školskom roku 1979-80 mala Žarnovica po niekoľkoročnej prestávke opäť maturantov. V školskom roku 1995-96 chodilo do učilišťa do 16 tried 430 žiakov. Vzdelávali sa v študijných odboroch umelecko-remeselné spracovanie dreva, obchodný pracovník, mechanik-elektrikár a v učebných odboroch čalúnik, stolár-stavebný a nábytkársky. Po sérii písomných, praktických a ústnych skúšok úspešne vykonalo záverečné skúšky 75 učňov a s priemerným prospechom 2,3 zmaturovalo 56 žiakov. A pokiaľ sa maturanti snažili dosiahnuť čo najlepšie výsledky, budúci absolventi trávili vyučovacie hodiny na ihriskách a v telocvični. Thank you.
Vamos, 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 v